slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami. Vianoce sú časom očakávania a príhodu. Očakávame narodenie Ježiša Krista, ktorý prišiel na tento svet, aby nám priniesol svetlo, nádej a lásku. Jeho narodenie je symbolom nového začiatku, príležitosťou na zamyslenie sa a obnovu našich srdc. Je darom, ktorý nám pripomína, že sme milovaní a že aj my máme milovať druhých. Nech nás teda tieto Vianoce naplnia pokojom a láskou. Pohodlne sa usaďte a pozrite si výnimočný príbeh jedného roka. Koľko si toho treba želať a v koľko vecí dúfať. Ale v podstate, čo vlastne naozaj potrebujeme? To, čo želáme všetkým, je jednoduchosť. Jednoduchosť dieťaťa, ktoré sa narodí bez toho, aby niečo malo. A kedy pocítime skutočné Vianoce v našich srdciach? Keď sa ráno zobudí s túžbou milovať Boha a v ňom všetkých ľudí, vtedy sú Vianoce. Keď si nájdeš čas vypočuť iných, sláviš Vianoce. Vianoce sú o tom urobiť pre niekoho malú drobnosť navyše. Keď sám rozdávaš úsmev, láskavé slovo a máš porozumieť krajiny, už sa v tvojom srdci začali Vianoce. Vianoce sú láska. Za každým, keď ľúbime, za každým, keď darujeme, sú Vianoce. Moja vláda sa každým dňom blíži ku koncu. Preto od vás chcem počuť, čo ste zažili na svojich cestách. Som zvedavý, ako na mňa budú ľudia spomínať. Ja, dcéra moja najstaršia. Začni ty. Povedz, čo zaujímavé sa odohralo, keď si sa prechádzala po lúkach, v lese i záhradách a prebudzala všetko k životu. Čo si videla, čo si počula? Áno, otec, rada ti poviem a aj vám, sestry moje. Tohto roku, ako každý iný, sme so slnkom prebúdzali všetkých zimných spachtošov života. To je vždy veľká námaha. To ste mali vidieť, keď sa preberali. Radosť pozerať na tie farby, vône a spev od výmyslu
Ale zaujímavá a skutočne nezvyčajná vec sa odohrala v jednom dome. Doteraz nechápem, čo vlastne mala znamenať. Aká vec? Čo sa ti prihodilo? Tak rozprávaj, všetci ťa pozorne počúvame. V malom mestečku Nazaret bývajú ľudia, ktorých som si veľmi obľúbila. Žijú skromne, sú srdeční a stále veselí. Ba predstavte si, aj keď pracujú, tak si spievajú. Vždy som sa pri nich dobre cítila. Títo ľudia majú dcéru menom Mária. Potrebovali pomoc. Pre Máriu bola každá práca spevom a modlitbou zároveň. Láske pred nás daj, tvoja láska
zaslúbená s tesárom Jozefom, mužom podľa mňa spravodlivým a milujúcim. Jedného dňa jej rodičia boli na poli. Mária zostala sama a myslím, že práve prišívala záplaty a modlila sa. Pane, celá sa ti zasvedcujem. Odovzdám ti všetko, čo môže aj také chudobné dievča ako ja obetovať svojmu stvoriteľovi. Som služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Naozaj to bola výnimočná vec. Teraz už viem, že ten nezvyčajný Máriin host bol posol z neba. Ďakujem ti, že si nám o tom porozprávala. No teraz si odýchni a počúvaj, čo nám rozpovie Lena. Áno, otec, už sa nemôžem dočkať, lebo aj ja som so záľubou hľadela na túto rodinu. Všetko sa vtedy zelenilo. Ovce sa popásali na šťavnatej tráve, obilie sa vodilo na poliach a včely usilovne zberali perly.
Iba v Jozefovej dielni bolo akosi smutno. Dieťa sám, šikovný majster, ktorého ľudia majú radi pre jeho skromnosť, pracovitosť a rozvahu. Nevidela som nikoho, že by od neho odchádzal na rozdiel. Naopak, každý si pochvaľoval dobre vykonanú prácu. Ale v tom čase bol Jozef veľmi smutný, čo si ho trápilo. Neskôr som sa dozvedela, že sa má oženiť s dievčaťom menom Mária. No čím viac sa blížil ten deň, tým bol Jozef zamyslenejší. Až v jeden večer som počula tieto jeho slova. Buď blahoslovený, Pán môj a Boh môj, Ty ma poznáš, Ty vieš o mne všetko. Ty vieš, ako túžim plniť iba Tvoju vôľu, poctivo pracovať, pomáhať ľuďom. Máš Mária, matka budúceho dieťaťa, stať mojou manželkou? Daj mi prosím Tebe vedieť. Ak áno, vezmem si ju. Pane, buď sa mnou, spolieham na Teba, nech je požehnané Tvoje meno. Vo sne sa mu prihovoril Pán cez anjela. Jozef, syn Dávidov, neboj sa Máriu prijať za svoju manželku, lebo to, čo sa v nej počalo, je z Ducha Svätého. Porodí syna a ty mu dáš meno Ježiš, lebo on vyslobodí svoj ľud z hriechu. Nech sa stane vôľa nášho nebeského Otca. A mali ste to vidieť, ako sa Jozef potešil. Mojej sestry Jesene. Vyrozprávam, otecko, vyrozprávam, len počúvajte. Nastalo čarovné obdobie plné farieb a dozrievajúcich plodov. Bol čas zbierania úrody. Všetci mali plné ruky práce. Aj stromy pomaličky zhádzovali svoje listy.
nič nebránilo, aby si ju zobral za manželku. Svadba bola skromná. Trvala celý deň a celú noc, ako býva už zvykom. Pár týždňov po nej prišiel do Nazareta kráľov posol, ktorý ohlásil sčítanie ľudu. Mária, dnes sme ste hlásili cisárovo narodenie. Počula si ho? Áno, Jozef, počula. Pretože náš rod pochádza z Betlehema, tu v Nazarete nás nezapíšu. Musíme sa vydať na cestu. Vyrazíme o 3 dny. Priprav prosím ťa potrebné jedlo a ja sa už o ostatné postarám. Áno, Jozef. Jozef s Máriou sú na ceste a bola by som zvedavá, ako sa im darilo a či šťastne dorazili, lebo v tom čase na kraj sadala už naša sestra Zima. Ale táto ešte stále nie je. Sestry moje, ukážem vám, čo ste ešte nikdy nevideli. Dcéra moja, sme radi, že ťa vidíme, oddychni si, ale najprv nám rozpovedz, čo sa udialo. To bolo tak. Pripravovala som si lúky, lesy, záhrady a aj zvieratá na poriadnu zimu. A práve v tom čase, akoby nastalo sťahovanie národov. Ľudia putovali z jedného mesta do druhého. Zistila som, že cisár Augustus vydal rozkaz na sčítanie ľudu. To bolo šomranie na cisára. Prečo si to vymyslel práve teraz? Prečo práve v tom meste, z ktorého pochádzame, ani tam, kde bývame? Medzi nimi putovali aj Jozef z Nazareta a jeho manželka Mária, ktorá bola tehotná. Bola už hlboká tmavá noc. Len hviezdy tušili, že sa stane niečo veľké. Spiju do dlani, nedo
ako žiariš, ako vyzeráš. Sama si svetlo a rastu ešte priberáš. Moje srdce ešte nikdy nepociťovalo takú spokojnosť a radosť. Neviem, čo to je, ale zdá sa mi, že sa stane veľká udalosť. Keď udrie zvon 12-krát, na tejto zemi Boh bude v jasliach spať. svet náš, že mu svojho syna dal. Hľa, nám sklonil sa Mesiáš. Radujte sa v vzácnej chvíli, domov si ho pozrite. Amen.
Vážení hostia, milí rodičia, dovolte mi, aby som sa vám na závere tejto slávnostnej Vianočnej akadémie srdečne poďakovala za vašu prítomnosť, že ste prijali naše pozvanie a mohli sme spoločne prežiť tento nádherný predvianočný večer, plný hudby, spevu, tanca a radosti, ktorý nám pripomenul pravý význam Vianoc. Moje poďakovanie patrí aj všetkým účinkujúcim, našim pani učiteľkám za choreografiu a nácvik, pánu učiteľovi Palovi za ozvučenie, osvetlenie a scénu, pani asistentkám za výzdobu a všetkým ostatným, ktorí akokoľvek prispeli k zdarnej realizácii tejto slávnostnej akadémie. Nech nás všetkých spája duch Vianoc a nech nám pripomína, že aj v týchto najtemnejších chvíľach môžeme nájsť svetlo a nádej. Prajem vám krásne, milostiplné a požehnané Vianočné sviatky, plné radosti, pokoja a lásky. Nech nový rok prinesie každému z nás zdravie, šťastie a osobných a pracovných úspechov. Ešte raz vám všetci zo srdca ďakujeme.